Tak milé dámy, vážení páni, začneme teda. Vítajte na prvej tohto sezónej tlačovej konferencii a prezentácii Richarda Gondu ako nášho jediného formulového jazdca, ktorý sa rozhodol pre túto sezónu urobiť podstatný krok dopredu vo svojej kariére a posunúť sa na úroveň, ktorá by ho mala približiť jeho veľkému snu a cieľu, a to je Formula 1. Na to, aby sa mu tento cieľ podarilo naplniť, sa rozhodol spolupracovať s renomovanou britskou manažerskou spoločnosťou Accelerate Drive Development. A tak teda vítam za tomto hoteli Lindner, ktorému pekne ďakujeme za to, že nám umožnil urobiť a odprezentovať vám všetky naše ciele práve v týchto úžasných priestoroch. Prijal teda pozvanie na tlačovú konferenciu a prezentáciu aj manažer tejto spoločnosti Grand Blue. Prezentácia bude prebiehať v angličtine, ale budem teda simultáne tlmočiť, ak to teda je potrebné. Pokladám, že pre niektorých áno. Tá prezentácia je v podstate takmer zhodná s tým, čo ste mohli dostať aj pri akreditácii, keď ste vstupovali sem do týchto priestorov. Takže ak hneď potom, samozrejme, bude priestor aj na otázky, aj zhruba 10-15 minútový fototermín, takže individuálne rozhovory môžete urobiť dole pri monoposte týmu Zele Racing, teda týmu kategórii AutoGP, a tam vlastne bude asi najlepšie potom aj urobiť tie rozhovory po tejto tlačovej konferencii. Takže na úvod dovolte, aby som dal krátko slovo Richardovi, privítať teda našich hostí, a potom sa už slova uvidíme Graham, ktorý odprezentuje to, prečo sme sa vlastne nestretli. Takže ešte raz pekný deň, som veľmi rád, že sme tu takto a že vám môžeme oznámiť v podstate takúto správu a nejaké takéto novinky. Samozrejme, na začiatku by som sa chcel poďakovať ešte raz ľuďom, že to bola príze, vďaka ktorým sme tu, a takisto Michaelovi Dolanu za to, že nám poskytol formulu, ktorú máme dole, ktoré sa opäť dostaneme. Dobre, ešte raz. OK, poďme teda na prezentáciu. Dobrý deň, pýtajte. Now I need my two translators for English to Slovakian, so what I'd like to do is I'd like to show you a brief presentation. I think some of you, most of you speak in English, but as I say, Jan will help me to translate. It's a very brief presentation because the idea is that we want to introduce ourselves and Richard to Slovakia. Slovakia already knows Richard, but we want to get the support of Slovakian business and Slovakian media and Slovakian fans behind this very talented young driver. So I'm going to go through the presentation, yeah, and maybe after each slide you can say a few words just to reinforce. Okay. Accelerate Driver Development is our company. We've been involved in motorsport for many years, since 1994 in Formula 1 to 2002. And last year I was involved in Formula 3, and that's when I saw Richard, and we were looking after a driver in Formula 3, and he kept beating him, so I decided that we would make contact and talk about having some professional management. So that's one of the reasons why we selected Richard. I like the idea of Slovakia getting behind this driver, because I think I'm right in saying that we've never had a successful Slovakian driver that's gone to Formula One, at least. So that's what we want to do. That's why we're here today. How we work, we're very involved in the commercial side of motorsport, and we actively seek out partners to support our drivers. So Jan, maybe you could just summarize. Dúfam, že som to teda všetko pochytil a dokážem to hneď aj zopakovať. Accelerated Driver Development je spoločnosť, ktorá sa zaoberá manažovaním jazdcov. Je aktívna od roku 1994, od roku 2002 aj po Formule 1. V lani práve Graham bol súčasťou a na všetkých pretekoch Formuly 3, kde vlastne prvýkrát sa stretol aj s Richardom, hľadal jazdcov vo Formule 3, talentovaných jazdcov, ktorí by dokázali aj Richarda poraziť, ale napokon sa rozhodol kontaktovať práve Richarda, aby mu pomohol v jeho ďalšom vývoji.
to, prečo sme sa tu vlastne stretli, je to, že Richard už dnes je známym slovenským jazdcom, pochádza zo Slovenska, takých jazdcov na svete nie je veľa, v podstate Richard je momentálne jediným formulovým jazdcom na medzinárodnej scéne, pochádzajúcim zo Slovenska, a preto sa mu páči myšlienka, že by Slovensko malo podporovať svojich jazdcov, svojho špičkového jazdca v jeho ďalšom vývoji. Preto sme tu vlastne dnes, aby sme jednak upútali pozornosť médií a pozornosť aj mediálnych partnerov, pretože dnes náš program bude pokračovať aj stretnutiami s potenciálnymi partnermi, ktorí by mohli na tejto ceste do Formule 1 Richardovi pomôcť, pretože cieľom pre talentovaného pretekára monoposto musí byť vždy Formula 1. I think everybody here probably knows this story. Richard Gonda is Slovakia's only up-and-coming Formula One prospect. He won the championship last year, seven races with 11 podiums. Richard's goal is Formula One, that's our goal. And his 2014 racing program this year is AutoGP. Richarda asi naozaj všetci poznáte, videli sme sa aj na tlačovej konferencii po skončení minulej sezóny. V lani Richard vyhral európsku Formulu 3 Open a kategóriu Copa, teda Cup, pohárovú kategóriu v rámci tohto šampionátu. Vyhral 7 pretekov a dosiahol 11 krát stupne víťazov. Jeho cieľom, ďalším cieľom samozrejme je Formula 1, s tým, že v sezóne 2014 by mal štartovať v sérii AutoGP. AutoGP, you've probably all seen the car downstairs, courtesy of Michael Zeller and Zeller Racing. It's a high-profile series in its fifth year. 16 races, that's 8 events. Big engine, great car, 9 teams, televised on Eurosport and Slovakian TV channels, which I'm sure Jan will explain, and regarded by many as a stepping stone to Formula One. And in actual fact, Romain Grosjean won the championship 3 years ago, 3 or 4 years ago, and proved that this is a great way to go to Formula One. AutoGP je monopost, ktorý ste mohli vidieť aj na lobby, teda na recepcii. Ak nie, tak bude samozrejme ešte možnosť ísť sa naň pozrieť aj v rámci nášho fototermínu. Pre sezónu 2014 je naplánovaných 16 pretekov AutoGP na 8 okruhoch, teda vždy dvojpreteky na každom okruhu. Je to veľmi silné auto, veľmi rýchle auto s motorom Zytec s výkonom 550 konských síl a s podvozkom Lola, čiže naozaj britský renomovaný staviteľ monopostov. Štartovať by tam malo 9 tímov a všetky preteky by mali byť v priamých prenosoch na Eurošporte, no a samozrejme budeme sa snažiť, aby to bolo aj na niektorom zo slovenských kanálov a vieme, že to tak aj bude. No a všetci zrejme považujú AutoGP za taký medzikrok na ceste do Formule 1. Pred 3 rokmi práve AutoGP vyhral Francúz Romain Grosjean, ktorý dnes je vychádzajúcou hviezdou Lotusu po Formule 1. This is the calendar for the season, starting in Marrakesh in Morocco. And then the last two events are still to be decided, but it's likely that the last event may even take place in Korea. So this is yet to be advised. Interestingly, on the calendar, there are two races which are neighboring Slovakia, which are Hungaroring and Red Bull. And I think that this is a great opportunity for fans, media, sponsors, partners to be able to come and be part of Richard's racing calendar for this year. Toto je kalendár AutoGP na rok 2014. Začíname 13. apríla v marockom Marrakeši ako súčasť majstrovstiev sveta cestovných automobilov WTCC. Potom cez Le Casellet vo Francúzsku na okruhu Paul Ricard sa dostaneme na Hungaroring, kde 4. mája sú najbližšie preteky Slovensku. Tady takisto by sme radi upozornili aj na Red Bull Ring 20. júla. To sú najbližšie okruhy pre slovenských divákov. No a v lani v F3, no vy ste to zachytili, sa Richardov tým snažil pomôcť fanúšikom dostať sa na preteky a vidieť ho, pomôcť vytvoriť možno domácu atmosféru na okruhu v Monze. A tak aj 1. júna do Monzy v Taliansku sa uvažuje nad tým, že by sa opäť urobil zájazd fanúšikov, ktorí by mohli priamo s tým podporiť Richarda. No a ďalšie podujatia, ktoré sa ešte majú zaradiť do kalendára na tie septembrový, respektíve oktobrový termín, o tých sa ešte stále rokuje, ale máme poznatky o tom, že by to záverečné podujatie v oktobri malo byť v Koreji na okruhu Formule 1.
môžem ešte spomínal si tú atmosféru na tých pretekoch v Monze. Bola naozaj fantastická a myslím si, že skôr pro AutoGP na súťažiach v Maďarsku, v Rakúsku a možno opäť v Monze. Myslím, že bol opäť fantastické, mať tam také veľké zastúpenie ľudí a prežívať tú atmosféru spolu. Takže This is an important slide. We're interacting with Slovakia. And today, the message we want to tell you is that we're inviting Slovakian media and business partners to share in Richard's success during 2014 and beyond, of course. So this is a critical year for Richard, and we're very excited about being involved. And in a few weeks' time, the first race in Marrakesh, I'm sure that he'll be on the podium. Toto je veľmi, veľmi dôležitý slajd. Sme tu preto, aby sme vybudovali akúsi interakciu medzi Richardom a Slovenskom ako takým. Naväzujeme na to, čo sme už spomínali. Chceme pozvať všetky slovenské médiá a obchodných partnerov, aby podporovali Richarda na jeho ceste do Formule 1, aby ho podporovali v AutoGP, aby sme už o pár týždňov, keď bude štartovať v prvých pretekoch v Marrakeši na tom mestskom okruhu, v rámci AutoGP, aby jednoducho celé Slovensko vedelo o tom, že máme tam svojho zástupcu, aby celé Slovensko bolo istým spôsobom na nohách a držalo palce tomu nášmu pretekárovi, pretože nie je nás na svete veľa, tých gastov zo Slovenska je naozaj minimum a myslím si, že vždy je prečo podporovať našich domácich pretekárov. The normal benefits in motorsport are obviously the name on the car, the helmet, the race suit. But we are concentrating on creating B2B opportunities for the partners that we are going to be involved with. So this is something that's very important, the message that we want to get over to companies and brands in Slovakia, that this is a great platform to actually develop business. Bežnými prostriedkami alebo spôsobmi, ako sa môžu prezentovať partneri Richarda Gondu, sú jeho helma, auto alebo overall, teda tá kombinéza, ktorú má na sebe počas pretekov, ale my sa chceme sústrediť na ten modernejší spôsob, a to je business to business, teda B2B business. Ide v podstate o to, že máme možnosti ako manažerská skupina Veľkej Británie dostať vašu značku naozaj do celoeurópskeho, celosvetového povedomia. A preto chceme jednoducho tých biznis partnerov aj prostredníctvom médií na Slovensku osloviť a pomôcť tak nielen Richardovi, ale najmä týmto biznis partnerom. Because of our connections in Formula 1, we want to be able to offer all our partners the opportunity to go to any Formula 1 Grand Prix in the world. A good example is Monaco. A few years ago, we had the chairman of Unilever, and he invited all his clients. They were a sponsor at the time. And his comment after the event was that there was more business done in Monaco than they've done for the last 6 months, because they had the right people there. Ano, veľmi dobrým príkladom je to, že pred pár rokmi, keď sme spolupracovali v Formule 1 s týmom Marussia, mali sme tam prezidenta firmy Unilever, ktorý jednoducho pozval všetkých svojich partnerov na veľké ceny. My máme možnosť dostať našich partnerov, partnerov Richarda Gondu na ktorúkoľvek veľkú cenu Formuly 1, pretože stále spolupracujeme s Formulou 1. No a ten prezident tej spoločnosti Unilever povedal, že v Monaku urobil za tú veľkú cenu viac obchodných dohôd ako za 6 mesiacov predtým. This is something that Richard has already done at the Slovakia Ring in not too far away from here, where he's done track days. We can also do track days in the UK, where sponsors and their partners and their guests can be invited to actually drive on the track and have Richard scare them to death, and also be part of an interactive program. Ako už mnohí viete, tak Richard Gonda organizoval so svojím tímom
okruhové dni alebo track days, ako sa tomu v angličtine hovorí, na Slovakia ringu. My máme takú možnosť teraz to robiť aj v Británii na britských okruhoch, takže to je ďalší benefit, ktorý by z toho partneri mohli mať. And one of the other activities that we are involved in, we actually own an ice driving business and hotel in Sweden, which is fantastic for doing something different. And Richard will be inviting his partners and guests to Sweden to be able to drive on the ice in Porsches and high-performance cars. The reason I've included these three activities is because this is in addition to the normal benefits that sponsors normally receive. It's something extra. People want to do things like this, they want to participate, they want to be involved. Ďalším biznisom alebo možnosťou, ktorú ponúkame, je to, že vo Švédsku máme hotel a práve takéto jazdenie na ľade, to je vec, ktorá dokáže naozaj zaujať a ponúknuť veľmi zaujímavú možnosť benefitov pre budúcich partnerov Richarda Gondu, jazdiť na ľade vo Švédsku v úžasnom prostredí, aj s Richardom Gondom naučiť sa ovládať auto na ľade v rôznych situáciách je veľmi vítané. So the conclusion. Providing we can achieve and obtain the partners that we are talking to at the moment, there is no reason why Richard cannot go to Formula One. He has the speed, he has the talent, he has the personality, he has the confidence, he has everything that's required from a racing driver, a successful racing driver. And you've probably noticed in Formula One now that there are many drivers that have got theirs not through their talents but through their wealth, through the government, wherever they're from around the world. So in Richard's case, he's got the talent, we just need to achieve and find the sponsors, the partners to work with us, not just for this year but all the way through to Formula One. So as well as the partners, the business, the fans, we really want the media behind us on this project. I'd just like to thank you all for attending this press conference. Thank you. Ako Richarda všetci poznáte, viete, že talent má a ako všetci viete, tak súčasná Formula 1 ponúka priestor nielen jazdcom, ktorí majú talent, ale aj jazdcom, ktorí majú za sebou nejaké peniaze, sponzorov, bohatstvo a tak ďalej. Dá sa týmto spôsobom dnes dostať do Formule 1 a to je vlastne spôsob, ako chceme Richardovi pomôcť. On má talent, čo mnohí z tých jazdcov, ktorí sú vo Formule 1, až taký nemajú a preto potrebujeme aj pomoc médií pri tom, aby sme jednoducho získali partnerov pre Richarda, aby sme ho dokázali postupne dotlačiť cez tie stupienky jednotlivé až do tej kráľovskej motoristickej kategórie. A vlastne preto ste dnes aj boli pozvaní na túto tlačovú konferenciu, aby sme vám predstavili svoj plán, ako to všetci chceme dosiahnuť a spoločnými silami dostať Richarda tam, kam podľa jeho talentu patrí. Ďakujem veľmi pekne. Thank you very much. Fajn, takže priestor na vaše otázky. Je nejaký konkrétny cieľ, alebo že nejaký výsledok musí dosiahnuť teraz? Podľa čoho sa bude hodnotiť ten jeho zostup? Tak samozrejme sú to veci, o ktorých sme tak trochu aj hovorili, že ten úspech nezávisí iba čisto na tej rýchlosti jazdca na tom závode, ale aj na tom jeho zázemí a podpore. Samozrejme, že by bol obrovský úspech, keby sa nám tento rok podarilo získať nejaké pódia. Možno aj titul, ťažko je o tom hovoriť, pretože bol by to môj prvý rok v AutoGP. Samozrejme sa o to budeme snažiť a ako sa napríklad Romainovi Grosjeanovi podarilo z AutoGP dostať do GP2 a stať následne do Formule 1, tak určite by som rád nasledoval na takýto druh cesty. Takisto ten horizont 3 roky platíme? Bola by spokojnosť, ale trpezlivosť? Tak určite by bola spokojnosť a myslím, že trpezlivosť máme rozdávanie v tomto, pretože myslím, že na to treba počkať a počkať na ten správny čas, keď je to jasne zrejme na tú Formulu 1. Ale samozrejme, že je to reálne. Keď sa to už podarilo niektorým jazdcom, tak prečo by sa to nemalo podariť dne? Uvidíme, ešte preto všetko budeme robiť a ako sme už spomínali, je potrebná aj tá podpora, aby sa to všetko vlastne mohlo diať. Friend, maybe you two can answer it. So what is the time horizon when Richard could achieve the Formula One, the next step, and what the results will be satisfied? Yeah, I think
I think drivers often spend too long in certain formulas. So I think our name, Accelerate, we're trying to accelerate the driver's career, and it can be done. In his case, in Richard's case, it can be done because he has the talent. He's tested one of Michael Saylor's cars. He was fast. I don't think it'll be a problem this year. I think he'll have podiums. He could quite easily win the championship. That's the goal. And as far as next year's concerned, 2015, I would say World Series or GP2. So by 2015, we would expect to have him in some kind of Formula One testing role or even as a driver, depending on how his results are in the next 2 years. Takže, ako to povedať, no, talent jednoducho Richard má, to vidíme všetci. Druhá vec je to, že testoval vlani na konci sezóny po F3-ke už jedno z aut Michaela Zeleho, teda auto GP, a bol najrýchlejším nováčikom, čiže opäť ukázal, že jednoducho tá rýchlosť tam je. Myslíme si, že by mohol hrať jednu z hlavných rolí v tohto ročnej edícii Auto GP, mohol by ten šampionát vyhrať. Ten časový horizont, ktorý je posunúť ho v roku 2015 do GP2 série alebo svetovej série značky Renault, Formula 3,5. No a všetko bude samozrejme závisieť od toho, aké výsledky dosiahne v tejto sezóne, s tým, že v tom roku 2015 by už mohol byť figurovať ako testovací jazdec aj pri niektorom z týmov Formule 1. I'd just like to add something as well. I came to Bratislava for the first time a few weeks ago, and I have to say that not many people around the world know much about Slovakia and Bratislava. I think it's a beautiful city. I think Slovakia needs to promote itself, and maybe this is a great way to do that. Because I've spoken to people that they don't know where Bratislava is, and that it's such a fabulous place, and the economy is quite good in comparison to places like Italy, Greece, Spain. So here's a great way of doing it. Pred pár týždňami som prvýkrát prišiel do Bratislavy a nevedel som predtým veľa o Slovensku a myslím si, že mnoho ľudí na svete nevie veľa o Slovensku a o Bratislave. Slovensko je veľmi pekné miesto a myslím si, že funguje tu ešte aj ekonomika v porovnaní s Gréckom, Talianskom alebo Španielskom, je na tom ešte veľmi dobre. Takže myslím si, že je priestor na to, aby Slovensko podporilo Richarda Gondu na jeho ceste do Formule 1. I just need to learn a bit more Slovakian, sorry. Samozrejme, naučím ho po slovensky. Časom. OK. To je všetko, ešte nejaké otázky? Individuálne rozhovor, nech sa páči. Ja som Jan Michalič. A Richard, tento projekt si vyžaduje mimoriadne zaťaženie na pôsobenie samozrejme mimo Slovenska. Teda povedzte, koľko dní z toho roka budete mimo Slovenska. Na druhej strane, keď budete na Slovensku, ako môžete proste niečo vniesť zo Slovenska, alebo ako sa na to budete pripravovať tu, aby ste ten projekt ste presadili podľa svojich predstav? Tak samozrejme, mnoho ľudí o tom nevie, ale pretekársky jazdci alebo jazdci v motošporte nie sú dobrí a úspešní iba kvôli tomu, ako vedia pôsobiť za volantom, ale ako vedia pôsobiť aj mimo neho. Samozrejme, že sú s tým spojené aj nejaké iné veci, ako sa treba prezentovať a vystupovať na verejnosti, takisto aj mimo Slovenska, čo práve si myslím, že pri takomto individuálnom športe, keď vie byť úspešný, tak si myslím, že je veľmi dobrým spôsobom reprezentovať napríklad krajinu. A samozrejme máme naplánovaný nejaký kalendár, popri tom sú vždy nejaké testovania, či už oficiálne alebo súkromné s týmom, takže toho času mimo Slovenska sa strávi dosť. A takisto spoločnosť ADD má sídlo v Anglicku. Plánujeme tam stráviť nejaký čas na ich simulátore a s ich ľudmi, či už trénermi fyzičky alebo nejakými psychológmi, športovými, čo je veľmi dôležité, takže toho času strávim tak možno napol tu a napol niekde mimo Slovenska, ale myslím si, že je to
dobrá cesta, ako reprezentovať Slovensko a našich partnerov. Ešte sme zavačili. Ako by Richard porovnal tých dve autíčka, ktorým sedel minulej sezóne, ktorý tam bude sedieť? Tak už koncom minulého roka som mal možnosť testovať s týmom Zone Racing AutoGP, v podstate bezprostredne po Formule 3, takže to porovnať viem. Sú to dve rozlišné auta, samozrejme AutoGP je už veľká formula, podobná Formule 1 spred pár rokov. Aj o tom hovorí aj ten motor, ktorý v tom je osadil, ktorý sa používal v Formule 1 a ktorý má obrovský výkon a samozrejme neskutočný zvuk. Myslím si, že tento rok možno bude zaujímavejšia zvuková kulisa práve na predchod AutoGP ako na Formule 1, kedy sa tie objemy trošku zredukovali. No a to samotné šasi je väčšie, používajú sa tam iné pneumatiky, má to väčší výkon, je tam iná aerodynamika, je to celkovo o niečo rýchlejšie a vyspelejšie auto, takže v tom je taký nejaký ten veľký rozdiel. Možno o pár sekúnd rýchlejšie na kolo a samozrejme iný štýl jazdenia s tým a tak ďalej. Čo sa týka histórie, možno niektorí viete, možno niektorí nie, ale AutoGP bola vlastne, vznikla vlastne ako konkurenčná séria Formule 1. Keď automobilky špekulovali, že sa rozhodli Bernie Ecclestonom a robia si vlastnú sériu, tak práve to mala byť táto AutoGP, respektíve kedy si sa to volalo A1 Grand Prix, ako náhrada Formule 1 a z toho vlastne potom vznikla AutoGP, lebo tie monoposty boli postavené, tým boli už založené, jednoducho chceli pretekať, tak z toho ďalej to pokračuje ako AutoGP, čiže bola to istým spôsobom náhrada Formule 1 na tej istej motorickej úrovni, samozrejme tie motory sú trošku vyškrtené, aby to vydržali viac, pretože inak by boli tie náklady na prevádzku oveľa, oveľa vyššie, ako tak, ako sme dnes zvyknutí z Formule 1, takže je to auto veľmi podobné tomu, čo Formule 1 môže byť. Práve preto by mohlo byť pre mňa veľmi zaujímavé získať veľa skúseností z tohto auta, z tohto šampionátu. Už sú tam pit stopy, používajú sa rôzne druhy pneumatik, mäkké, mediumky, samozrejme pneumatiky na vodu a tak ďalej. Tento rok bude kvalifikácia podobne ako vo Formule 1 rozdelená na dve časti, takže bude sa postupovať do tej, do tej druhej časti, ktorý sa rozhodovať do pole position. Takže je to veľmi zaujímavé aj pre jazdca, dá sa tam nazbierať mnoho skúseností, ktoré sa vedia veľmi dobre využiť neskôr v Formule 1.